Svojou kvalitou, zárukou zábavy a zároveň napätia v populárnej súťaži Dievča roka pritiahol jej organizátor Centrum voľného času Relax v Partizánskom aj na 14. ročník stovky divákov. Po dvojmesačnej náročnej príprave predstúpilo 12 odvážnych dievčat z Partizánskeho, Chinorian a Malých Uheriec na pódium a snažili sa presvedčiť, že práve ona je to správne dievča. Ostatný ročník pod scenár a réžiu, ktorého sa opäť podpísal Jozef Baláška, ktorého inšpiruje... Asi svet okolo mňa. Vnímam všetko, čo sa deje okolo mňa a inšpirácia je všade. Tohtoročná súťaž sa niesla v duchu školy Imaginárnej akadémie dramatických umení. Dievča nikdy nemalo snahu byť nejakou miss alebo konkurovať možno nejakým veľkým cenám. Má to byť o prirodzenosti tých dievčat, o tom skutočne, aké sú jednoduché a pritom nádherné a krásne. A znovu Jozef Baláška s Tiborom Belíkom vytvorili zohratú dvojicu moderátorov. Keby sme neboli taká zohratá dvojka, keby sme nevedeli čo a ako, tak jednoducho ani tento ročník určite toho dievčata by nebol. Často až príliš stručné a skromné predstavovanie sa finalistiek vystriedal tanec, spev či prednes prózy. Napätie tak trochu pominulo pri promenáde v pyžamách. Skôr ako porota, do ktorej opäť zasadli štedrí sponzori súťaže spolu s primátorom mesta, rozhodla o tom, ktorej z finalistiek bude patriť titul Dievča 2013, zaspieval publiku Peter Bažík. Vyvrcholenie večera. Dievčatá si doslova užívali promenádu vo večerných šatách. A potom okamžik napätia. Najskôr vyhlásenie víťazky v SMS hlasovaní. Cenu sympatie divákov si získala Klaudia Železníková zo základnej školy na Nádražnej ulici. Aj v čitateľskej ankete týždenníka Tempo získala Klaudia najviac hlasov. A napokon Jozef Božík, primátor mesta a v ten večer aj predseda poroty, predstavil rozvášnenému publiku prvé 3 dievčatá. Miroslavu Hrčkovú zo základnej školy Rudolfa Jašíka, druhú Klaudiu Železníkovú. Víťazkou súťaže Dievča 2013 sa stáva súťažiaca s číslom 11 Anka Razidová. V ten večer kúsok slávy patril všetkým 12 dievčatám. A i keď každá z nich bez pochyby bola jedinečnou, z titulu Dievča roka sa mohla tešiť len jedna. Veľmi dobré pocity mám, ale ešte stále vôbec neviem uveriť, že sa mi podarilo umiestniť sa na prvom mieste. Aspoň na chvíľu si dievčatá vyskúšali atmosféru obdobných súťaží, ktorých súčasťou je aj rivalita. Vzťahy boli krásne, všetky sme si rozumeli a žiadny problém sme nemali, žiadne spory. Súhlasím s Mírkou, rozumeli sme si od začiatku, dobre sme si padli do oka všetky, koľko nás tam bolo. Boli sme ako sestry a myslím si, že každá to každej prijala. Nápady, ako sa neopakovať, aby všetko klapalo ako má, to chcelo ochotných ľudí, ktorí svojim dielom priložili ruku k zdarnému výsledku. Keď ma nepodržali moji kamaráti, známi, podporovatelia tejto súťaže, fandovia, tak ten ďalší ročník, či už je to 12., 13. by nebol. Súťaž Dievča roka si u mladých získala naozaj veľkú priazeň. Jej iniciátori a organizátori sa rok čo rok snažia o jej kvalitnú úroveň, atraktívnosť. Chce to nielen nápaditosť a čas, ale i nemalé financie a tých nikdy nie je nazvyš. Neohrozí ich nedostatok pokračovanie súťaže, budúcoročný a zároveň jubilejný ročník. Keďže som aj jeden zo sponzorov ako fyzická osoba, že robím všetko preto, aby ročník Dievča 2014 opäť tu v kultúrnom dome bol takto rok a mohli sme sa spoločne tešiť opäť z vydareného kultúrneho podujatia pre všetkých mladých, ale zároveň všetky vekové kategórie. Viete si predstaviť, že by už súťaž Dievča roka nebola? Ja môžem povedať, že by mi to veľmi chýbalo, lebo
Tá partia, ktorá sa tu zišla, je úplne úžasná. Ja viem, že to majú ťažké v tejto dobe, organizovanie takýchto súťaží je veľmi náročné. Nájsť sponzorov, ako sme my alebo ktorýkoľvek iný, nie je jednoduché a dávajú do toho kus svojho srdca a hlavne kopec svojho voľného času. Najpopulárnejšia súťaž medzi tínedžermi Dievča roka má úspešne za sebou svoje 14. pokračovanie. Organizátori môžu byť spokojní, opäť vytvorili úžasnú atmosféru tu v Dome kultúry a nielen čas, ale žiaľ aj peňaženky sponzorov ukážu, či sa môžeme tešiť na ďalší jubilejný ročník tejto krásnej súťaže.